Dobrý, na chvíľku zatváram. To? Ja blbosti a vyťahni všetky pravdy. Pomaj sa skrý pod stôl. Čo je to? Daj mi všetky! Krišo, nechom tam, normálny si. Čo ti páre? Hej, videl si to? Videl si to, Fiza? Ja som ho dostal! Ja som ho dostal! To bola šupa! Ja som ho dostal! Hej! Čajočka cukrová, poď sem. Poď sem a odfotíš ma s ním, dobre? Odfoť ma s ním, jak lovca s medveďom, dobre? Tak ja som si myslel, že aspoň ty si normálny. A vlastne, čo tu robíte vy dvaja? Mohli sme všetci prísť o život? Ja som mal situáciu pod kontrolou. Prosím? Pod nosom ti prešiel chlap s pištoľou, tomu hovoríš pod kontrolou? Riešil som to štandardným postupom. Keby ste ma nevyrušili, tak tú hračku nemusí vyťahnuť. Štandardným spôsobom, kamarát, keby ti to nevyšlo, tak ste všetci mŕtvi. Spýtaj fotra, aké to je, keď sa mu do práce miešajú civilisti. Počúvaj, čo tu vlastne robíte, čo? Sledujete nás, čo? Čo ťa do toho? Ha? Čo? Nie, nesledujeme vás, my sme mali chuť na sladké. No jasné. Čo ste si v bare nedali? Tam mali iba arašidy. Nerob zo mňa idiota, ja dobre viem, keď ma niekto sleduje. Čo? Nie ste prví. Nie sme tu kvôli tebe, ale kvôli nej. Ju sme zachraňovali. Ju ste ohrozili. Ohrozili ste sa navzájom. Čo som spravil zle? To, že si ju sem vzal. Poďte sa, odfotíme sa, nie? Odfotíme sa spolu. Váte tuto. Čajočka, čo sa trasieš? Nie sú rozmazané fotky, drž to poriadne. No čo je úsmev?